Slovensko si v sobotu 29. marca v druhom kole prezidentských volieb zvolilo novú hlavu štátu. Kreslo napokon s prehľadom získal bývalý podnikateľ Andrej Kiska so ziskom 50,9% hlasov. Porazil tak Roberta Fica, ktorý získal iba 40,6%. Ako prezident vrátim dôveru v prezidentský úrad. Do tohto boja som vychádzal kvôli ľuďom našej krajiny a svoj sľub splním. Budem stať za ľuďmi, za každým slušným človekom našej krajiny, vyhlasil Andrej Kiska. Od 1. maja na Ukrajine sa zvýši cena zemného plynu pre domácnosti o viac ako 50%. Je to jedna z požiadaviek Medzinárodného menového fondu pre poskytnutie úveru Ukrajine. Ďalší rast cien plynu by mal pokračovať podľa pevne stanoveného harmonogramu až do roku 2018. Energetickým spoločnostiam sa zvýši cena o 40% od 1. júla, oznámil Naftogaz. Zdraženie plynu je veľmi nepopulárne u obyčajných občanov, ktorí si zvykli na dotované ceny plynu. Neochota vlády zvýšiť ceny plynu pre domácnosti bola jedným z dôvodov, prečo Medzinárodný menový fond v roku 2011 zmrazil predchádzajúci úverový program pre Kyjev. Užhorodská národná univerzita sa pripravuje prijať študentov z Krymu, ktorí chcú pokračovať v štúdiu na Zakarpátsku. Licencia univerzity umožňuje prijať na štúdium okolo 300 mladých ľudí na viac ako 100 odborov. Ministerstvo školstva dovolilo prestupovať študentom z krymských vysokých škôl do iných univerzít v rámci zjednodušeného postupu. Na to už nie je potrebné povolenie a schválenie vedenia univerzity, ktorú chce opustiť osoba. Krim toho, za studentom zberiehajúce državné miesto, aké vin tam otrimal u svojmu základе, якщо він поступив на державне місце замовлення. Ну, а якщо у нас не вистачає ліцензії, то міністерство дозволило в рамках загальної ліцензії забирати студентів, тобто з якогось напряму перекинути на той конкретний, на який йде студент. Тобто у нас повне сприяння з боку Міністерства освіти і науки. Студенти з кримських високих школ будуть убітовані на університетних інтернатах. Okrem toho počet miest na internátoch sa zvyšuje, pretože 5. ročník začína prax a študenti sa vysťahujú z internátov. Budeme starať sa po fakultet osiliti, ak napríklad medičný fakultet bude žiť bili medikov, ak historičný bude žiť na hurtožitku, ktorý znajduje sa na vrchu, fyziky, chemiky bude žiť v hurtožitku nr. 3 bili vás. Umovy v našich hurtožitkách nie samo chyčilku, nie samo chuči Ukrajine. Скоріше все, ну, в середній умові, будемо так казати. Ну, і оплата в гуртожитках у нас не максимальна. Я рахую, що одна із самих дешевших в Україні. А скільки зараз платять? 170 гривень по цим гуртожиткам і 240 по четвертому гуртожитку, там де блочна система. Momentálne sa prihlásilo 12 študentov, ktorí chcú pokračovať v štúdiu na Užhorodskej národnej univerzite. Všetci sú pôvodom zo Zakarpatska, ale študovali na Kryme. Teraz vybavujú doklady, aby sa mohli vrátiť späť. Väčšinou sú to študenti lekárskych a technických fakult. V dvorane na prízemí Trebišovského kaštieľa sa môžu jeho návštevníci kochať krásou, farebnosťou a rôznorodosťou techník na výstave v zdobení veľkonočných kraslíc. Tento rok pripravilo výstavu s názvom Trebišovské pisanky. Múzeum a kultúrne centrum Južného Zemplína v spolupráci s mestom Trebišov už po 25. krát. V 23 pestronáranžovaných vitrínach nájdete viac než 1000 kraslíc. Tak ako minulé roky, aj tento ročník je súťažný. Zapojilo sa doň 49 súťažných vystavovateľov z východného Slovenska. Zaujímavo zdobené kusy vystavujú okrem žien i piati zruční muži. Obdivovať tu môžete tradičné, netradičné i kombinované techniky zdobenia, rovnako aj veľkonočné výzdoby ako patchwork či polystyrenové vyšívané vajíčka. Vitriny so súťažnými kraslicami vhodne doplňajú medovníky s veľkonočnou tematikou. Výstava je spojená s predajom kraslic, veľkonočných ozdôb a dekorácií. Keďže prebieha aj súťaž, návštevníci kaštieľa môžu dať hlas tej krasličiarke, ktorej vystavované dielko sa im páči najviac. Hlasovanie potrvá do 7. mája a vyhodnotenie súťaže spolu s ukončením výstavy bude 11. mája 2014.